O 3 štart. Než začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Ho, servus ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa. Po týždni točím video, ale opäť GTAčko. No a vy ho vidíte troška skorej. No, dneska si práve že ideme natočiť z GTAčka takú dôležitú vec. Trošku si nasvietím displej, lebo hovno vidím. No, takú dôležitú, veľmi dôležitú vec a to ideme si teda nakupovať. Áno! Po dlhšom čase tu máme nakupovanie, pretože prednedávno výrobce, ktoré hovoria, že je ich a niekto si to kúpil a treba zvravia, že si ho nemáme kupovať, ale viete, ja v GTAčkom pre vás, pre ľudí urobil tú výzvu, že kúpim všetko, aby ste to nemuseli teda kúpiť vy. Ako vidíte, na účte mám 10,5 milióna, no presný pol nie, ale 10,5 11 nie, ale je to 10,31 milióna. Určite mám v pláne, ale dneska ma chcem ísť do Nových Zámkov na Hex, tak neviem, či pôjdem alebo nie. Keď nie, tak bude stream. Keď áno, tak nebude stream. Ale stream bude čo najskôr, pretože teraz je aj výzva a proste sú tu aj nové aktivity v GTAčku. Napríklad môžete rozvážať pizzu v GTA Online, trebárs a podobné veci. A my si to trošku poukazujeme, plus chcem urobiť nejaký ten time trial. A možno odohráme aj Kajo Periko, solo. Také by bol rád, keby som ho spravil nieký s niekým, ale chcem vyskúšať speedrun spôsob na Kajo Periko, takže dúfam, že mi to vyjde až tak, že dokonca ja nezapnem alarm. Tam, kde druhý zaplí. No, nie je to dôležité, dôležité je vyjsť z nightclubu. Momentálne popularitu nemám bovie čo. Ale takto za to, že keď ja popri tom v obskrine urobím selfie chart, pretože selfie chart robím preto, aby som tá auta mal predané vždy, keď dojdu nové. A zase je to vyresetované, pravda, tak to budeme musieť porobiť, ale nevadí. No, ja idem na internet. Waze Bank. Ja som vyrátal, že toto má vyjde nejakých 7 miliónov. Ako viete, tu je arcade, tuto je one, tento vlastníme. Tuto budeme vlastniť arcade. A mohol som kľudne aj tento kúpiť, že? Ten len je autoshop. To nie je úplne dôležité. Ako viete, tuto vlastním toto, selfie chart. A bounty dollars chcem vlastniť v tejto lokalite, lebo tuto je síce možno lacnejší, trebárs, jak tu. Lenže ono aj tak veľa vecí dáva smerom do Paleto Bay. Ako aj Paleto Bay si môžeme rovno kúpiť a Paleto Bay je najlacnejší, ale trebárs, keď nás bude dávať do Los Santos, tak to nemá zmysel, ja už som sa naučil kupovať, aj keď je to drahšie v Los Santos, pretože je to tak, tu je aj rovno blízko policajná stanica, takže keď ich odsúdia, môžu ich rovno zaviesť tam. Ako toto si trošku priplatím, lebo tento základný dizajn sa mi až tak nelúbi, toto by ešte mohlo byť. Ani toto nie je bohe čo, tak to dáme do tohto tvaru. Kúpim obidvoch agentov, to nás vyjde 1 500 000. Áno, aj toto si kúpim. Gunlocker by sme nemuseli, ale teda kúpime ho, dodávku. Vyjde nás to na 4 milióny 610 000, peňazí ako vidíte máme dosť. Toľko koľko potrebujeme. Zostalo nám ešte 5 mega, takže urobil som medu iné radosť. A to nie je všetko, čo budeme teraz práve že nakupovať, pretože ja mám v pláne kúpiť kosatku, tu mám. Mám v pláne kúpiť jednu policajnú káru. Teraz je síce za 2 milióny na to, čo potrebujeme táto v akcii. Lenže vraj to není bohvie aké auto a vidím, že nemá majaky, dovie či má alebo nemá naozaj. Ale akože je to v akcii, mohli by sme kúpiť toto policajné vozidlo. Ale ja som sa rozhodol kúpiť si úplne iné a o ten milión si teda priplatím. A kúpime si teda toto. Ja neviem. Buy office je čo.
Dáme si to teda tam. Dobre. Čiže dve vega nám ostali, mohli by sme aj to druhé kúpiť, ale stačí jedno policajné auto. Chceme byť skromní, už nám volá Meduň. A keď už sme pri tých bautinách, ja to teraz akože vypnem nahrávanie, aby som si bol istý, že sa mi to nahralo. A pôjdeme pozrieť tie bautiny potom. No, tak som späť do tohto videa, všetko sa mi nahralo ako malo, takže sa dám do Deluxa, ale ešte áno, zapol som síce nahrávanie, ale ako sa pozná, je to let's play, takže ja to asi strihnem, než tam dojdem. A inak kúsok od nás je aj tá pizza misia, takže keď bude stream, tak môžeme tam robiť dovážať pizzu. To sa mi ľúbi, takže OK. Teraz to ukazovať nebudem, pretože sme sa rozhodli ten bounty. A ukážeme si, jak všetko funguje. Takže... No už som takmer tam. Chcete, už môžem pristať na kolesá. No. OK, môžeme ísť do garáže. Jak sa poznám, určite tam bude nejaká cutscéna, tak si pozrieme. Bol, prečo to točím. To jump on an opportunity like this one, the price reflects our top-tier personnel. Give me a second here. Now, you don't look much like a bail enforcement agent, but who the hell does? One should never judge a bounty hunter by their cover, no matter how weird or scrappy or downright psychotic. Now, I gotta wrap up here, but my daughter Jeanette should be around here somewhere. Jeanette! Get out here and meet the new owner. They're here? Oh. She's very excited to start running an office all by herself. She'll take care of all the sourcing and paperwork for you since I won't be around. Oh, fudge. Think of her as your very large, very loud shadow. Hi, Jeanette Eccles, junior assistant bounty hunter at your service and chomping at the bit. Mama says I'm supposed to help you with whatever you need so I can learn about how, you know, all this works. And, well, who better to learn from than somebody with a resume like yours? I reckon you got more bounties on your head than anybody in LS. Mama, you're using your ball. Yep, working on it. Gonna take it home with me, too, so I can keep it up while I watch Underbelly of Paradise. Proud of you. Take him back there, honey, and make him feel at home. There's a sale over at Dawn's Country, so Mama's gonna head out in a few, then you'll be on your own. Welcome to your new bottom dollar bail enforcement office. Jeanette will take good care of you. Okay, so all this back here is yours, baby. Okay, first things first. This is a bounty hunting gig. No, bail enforcement, because, you know, if you kill him, it's a whole thing, right? I mean, we got procedures for stuff like that, because... Mama's new boyfriend works down at the morgue, but you definitely want to try to bring him back alive, because then I got to deal with all the blood and dead body parts in the van, and I'm sure you don't mind, but it's kind of a hygiene issue, and get you a new one of those. Anyway, they pay more for the live ones, and you like money, don't you? I thought so. All right, let me show you how we do all this. Okay, I'm leaving. Training wheels are officially off, Jeanette. Make me proud. I'll see you at home, Ma. Bacon, mac, and cheese later, right? I'm on it. Don't forget your ball. No, honey. She deserves a nice retirement. I'm just glad she's finally letting me handle this stuff on my own. So anyway, I'm a real visual learner myself. I need pictures and whatnot to really get stuff, you know? And as your official assistant, I will always have a little... slideshow uploaded right there on your computer of all your targets. All you gotta do is choose your target. Oh, and I got you. After that, you just go get them and bring them back here and take them to that holding cell up front.
That's it. Easy. Now, let's seal the deal. Come on. We're a team, okay? I'll take this. And, if you need anything else, I got it. No tak, počkaj, musím vám stíšiť zvuk práve, že zrí. Ja som vám na schvál totiž to pridal zvuk, aby ste počuli, o čom kecajú, a proste som nekecal do toho ja. No tak toto je naša kancelária, toto máme postel, tu môžeme spať, alebo si tu nadstaviť spawn point, takže na schvál som to tak kúpil. Tuto by mal byť ten gun locker, takže tu si môžeme ukrádať zbrane, alebo mať nejaké tie zbrane. Máme tu totiž to aj safe a mali by sme tu mať aj tých agentov, ktorí tu stoja, a oni v podstate, cieľom tých agentov je, že my budeme chytať nejaké tie bautiny, a agenta som teraz poslal, aby nám nejakú bautinu doniesol, hej, teraz to jedného. V podstate je to jak selvičar, že trvá to jeden GTA deň, teraz som poslal druhého agenta a on donese ďalšiu bautinu. A všetky tie bautiny, čo my chytíme, alebo chytia tie agenti, pôjdu do týchto mreží. Takže tu ich proste zavrieme do basy priebežného nadržania. Teda skôr zadržania. A keď ich odsúdia, tak potom v podstate pôjdu oficiálne do väznic. A samozrejme, my môžeme aj obete zabiť, ale je to akože nezmysel, lebo môžeme za to dostať menej peňazí. Takže ja akože vypnem nahrávanie, bude to na viac častí, hej, lebo sa mi to tak lepšie strihá. A potom v ďalšej kapitole si ukážeme, ako sa to robí, a vezmeme to najdrahšie, lebo tu môžete urobiť jeden raz za deň. A najlacnejšie môžete robiť viackrát za deň, takže si ukážeme obi dvoje varianty. No, dôvod, prečo ešte vypínam to nahrávanie, aj preto, aby som si bol aj istý, či keď už som teda späť, či mi to nahralo aj tú cutscénu, hej? No, keby mi ho nenahralo, tak som v prdeli, vidíte môj nick. Takže vezmeme tohto týpka, tohoto hajzla. Za tohto máme za čikmolkého 40 tisíc, ale ja beriem tohto, môžem ho zobrať raz za deň. Bo za mňa je najväčšia výplata. A ako to spravím, aby sme toho týpka nezabili? To vám ukážem, mám proste na to jednu zbraň. No, to zna piče niečo hovorí. It'll be a cut to the money, so best keep them wriggling. I'll update this database regularly with what I know, so just log on in and see who we got out there. Dobre, už som späť. Mohol bych si kúpiť kofte. Aj keď neviem, čo kofte je. Street racer with multiple hit and runs, huh? Well, I hope you took your advanced driving course, because this guy can outdrive everyone in Los Santos. Better move fast if you want to catch him. Dobre, bereme ho. Ona nám vysvetlila proste, že raz za hodinu, ako ja neviem anglicky, ja sa len domnievam. Aha, tu si musíme trebárs doplniť zbrane, takže to urobíme. Doplním si vestu. Toto máme, že raz za deň, to je ako misia. A ostatné máme, že chytáme ich normálne na publiku. Takže... Dobre, tu máme tú dodávku, čo sme kúpili, takže my musíme v rámci toho ísť s ňou. No. You remember that big police chase they were showing on the news a few weeks ago? All the cop cars were flying in the ocean and shit, trying to catch this crazy guy. Ja neviem, že ešte keca, ale ona než dokeca. Nie je to dôležité, čo keca teraz. My pojeme niečo k Diamond. Dá si First Person na schvál? No jasné. To neviem, čo je to za najnovší bug v tejto hre. Tak keď si dám First Person, že automaticky ma to vyhodí z auta. Sa mi to neraz stalo. Ja keby som stlačil F-ko a stlačím len V-čko, no proste. Neviem, či je na veľkom mi to robí, ale na notebooku určite, ale to je jeden GTA Online. Máme červenú, ale nám to vôbec nevadí. Aha, v tejto dodávke nie sú dva majáky. Áno, bo my zatýkame a ideme s nimi do dodávky, proste vôbec nemáme policajné auto na to.
Ale už sme v podstate vďaka tomuto, že sme si tento biznis kúpili oficiálne policajti v GTA Online. Akože, my sme fizli z Las Venturas. Hiya, hiya, ho. Robil som fizla už na Vatolesku. Mne to nevadí. No, proste robím si srandu, bo to bol jeden z mojich legendárnych hlášok. Jeden typek o tom urobil aj video a dal to tam, ale to som mu strajkol. Pretože keby tam dal nejaké dobré hlášky, dobré nechám ho, tak nech to má, keď má radosť toho, že tam postrial veci z mojich videí a hodil do oného, ako by mu to nestrajkoval, hej. Ale strajkol som mu to za to, lebo tam dával niečo ohľadom jednej osoby, na ktorú som nadával a to som si neželal, aby bolo už na internete, tak kvôli tomu som mu to strajkol. Takže takto, takže na budúce, keď chcete dávať nejaké hlášky, dávajte pozor, čo na ten oný dávate. To možno ten youtuber si rozmyslí, nechce, aby to tam bolo na tom YouTube. A tuto si nadstavím rovno zbraň, ktorú potrebujeme na to. No to budeme potrebovať túto, keď chytáme tú bautinu. Ja vám to ukážem. Proste dáme mu šoka a ide to. Ale na ostatných toto bude trošku tým možno vystrieľať. Aha, musíme nájsť K-pad. Či čo? Si robíš piči? No, tak troška, čo by to bolo GTAčko bez pár hackov, pravda? No, dobre. Pojdeme do Facebooku. Jeden dole. Ty scipni. Má oné. No, to sú nejakí skorumpovaní sajti. OK. Skrumľu. Môžeš si to kričať, koľko chceš. Ježiši, toto sú tie hacky. Aha! Tak to viem, to je na kao periko, to je jednoznačne, treba dať všetko na začiatok. Dá sa to aj lepšie, ako to robím, napríklad tieto posledné, tie sú presné, takže to už ani riešiť nebudem. Prvá je takáto, druhá toto, o 2, o 3. O 3. Vybala. Blbosť. O 4. Raz, 2, 3. 2, 3, 4, 5. No, malo by to vyjsť. Yes! Trafil. Andy není taký lol, vidíte? Ježiš, pozor, pozor, lebo ma zabije tento zmrt policajný. Bože, bože. To čo ideme robiť? My ho máme niekde tu na nájsť, alebo som nepochopil momentálne. Čo tu nič není. Je aj pin dodať server, musíme nejaký server nájsť. To chápete, že my sme nejakej v pracovni Facebooku. Ale kde tu nájdem server, proste ku GTAčko o Facebooku, chápeme. Mysel tohto. No neviem, či to mám nájsť tu. Či sme nešli do zlých dverí. No poď. Oni ma hľadajú, aha! Ten server môže byť hoci kde. Ja som sa proste vlámal tam dole. Si myslím, že keď robíte takéto hlavné bautiny, tak by ste si mali doplniť aj snacky. Však aj keď automaticky sa snacky doplňujú už po novom, po tomto update, takže aj až tak dôležité riešiť snacky. No, dobre, my sa môžeme nahackovať aj sem. A zás to isté. A pokiaľ mi to nedá to, čo to dáva na onom, toto vyzerá byť, že sú dobré. Toto dám na začiatok raz, 2, 3. Na začiatok raz, 2, 3. 4. 5, 6, 5. Dobre. Čo dáva procesing?
To vyzerá byť, že tu je nejaký server. A my ho máme totiž to celom vypnúť z Facebook. To je ako... Alebo nájsť cez Facebook. No moment, teraz čo mám robiť? Toto. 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 A. Nie. Mám to byť kľudne aj takto. Tap. Tieto sú správne. Takže toto asi musí ísť už len rovne. No! Dobre, tento server je v poriadku už. Ešte musíme hacknúť jeden server a to... Proste... Kde je prdeli? Oh shit! Skúsim teraz to je opačne, či to schválne. Tak dá. Len ten je správne. OK. Skúsim to takto. Ktorý musí byť správne. Ja som to trafil na druhý pokus. OK, OK. Teraz musíme dávať veľké bacha na seba. Pretože to je nebezpečné. Teraz tohto dám dole. Jednoducho hedu. Exit the life inventor, takže my pôjdeme niekde do prdele, proste. O, pozor, tento tu za mňa sa nachystal, aj tento. Takže... Dobre, ona ma to dáva do LS Car Meet. To proste... To sa musí nechať. Tam bude ten boss, tam bude tá špina. Zatiaľ sme neskapali, máme tu iba jednu možnosť skapať. Samozrejme dve, ale keď dvakrát skapete, končí misia. Teraz neviem, keď som to videl správne, či mi ukáže, že to je Bautina, že tu nesmiem zabiť, alebo neomračiť. No vy ešte môžete streliť do nohy, ale keď hráte na konzole, je to trošku horšie. Ja to hrám na počítači, tak by sa to dalo. Našim cieľom je nie Bautiny zabíjať, ale proste ich omráčiť, dostať do dodávky a utiec s nimi do celý priebežného zadržania, kde budú čakať na súdny proces. Je to trošku násilnícke, aké by im to spravila polícia. Tak ale bohužiaľ, polícia je v GTAčku vždy skorumpovaná, tak to musia robiť súkromníci. To už aj v realite tak za chvíľu bude. Čaby vinníci sa dostali do bas konečne. Nevinní, tých zavre polícia a vinných pozatvárajú one súkromníci. Samozrejme potom aj s políciu nebudú mať na výber. Tak to, že policajti sa vždy nechajú uplatiť bas komu. A hovoria, že nie. Chceš kokot? No len si tam stoj. Dobre. To by sme mali. Neviem, či z dodávku môžem ísť donútra. To by bolo hustý, keby jo. Takže tu asi sa neviem, či musím niekým prestrieľať. Zatiaľ to vyzerá, že nie. Chcem nájsť nejaký trak. Aha, tu je trak. O, počkaj, ja tu nemám zbrane. Ja tu musím... v traku. Moment! Tu musím... Jaj! Už chápem. Sú nejaké spisy, ktoré krádeme. Či čo? Či čo? Stlačam večko, jebe ti!
Keďže my ideme robiť Karmit. Otvorte nám zbranie. To je husté. Aha, tam je týpek. A čo ja mu mám spraviť? Ma zabil. Zabiť ho nesmiem, takže to je úplne jedno. Ale pochopil som, že je to tá bautina. Neviem prečo ma naháňa debil. Moment, ja ho môžem tu zablokovať, že? Proste tu ho... Jej, on mi ušiel! Si debil. Tu ho zabanujeme. Nevyšlo mi to. To posrad auto jednoducho. To mi bude chce do onej kurma zabíjať. To je debil! Aha! Tak už my môžeme ísť za ním. Tu jednoducho nejdeme ho zabiť, my ho musíme zavrieť proste. Ale musím dať pár varovných výstrelov. Pri najhoršom mu prestrelíme pneu. Potrebujeme, aby zastavil. Jedna guma dole, bum. Nesmieme ho zabiť! To je celé. Keby vedel, že skorej mám ukradnúť auto a ísť po ňom. Pozor. Neviem, či som mu praskol aj druhú. To je niečo lepšie, lebo... Aha, už mu praskla aj druhá, dobre. Aj na rafíku aj s treťou, takže on za chvíľu... Dobre, už som mu jebol aj štvrtú. Je škuda. To mi je normálne ľúto, on ešte aj na rafiku sa snaží jeť. Je mu drbe. Dobre, toho som zabil. Neviem, čo sa typek snaží práve, ale... Pozor. Pozor, on to povie šije. Zabil ma. Nevadí, môžem to tam opakovať. On keby ma nezačal po mne strieľať. Tak ho proste, lebo ja ho zabiť nemôžem, ale mohol som ho... Ja som proste nemal teraz v ruke zbraň, ktorou by ho paralizoval, hej? Tápeme sa, ľudia. Takže proste... Aha, až tu mám svoje bautín do... Ne. Dobre, takže asi bude lepšie, keď vyťahnem ten revolver.
mohol by som uhodiť sticky bombu a ešte mám tento zlatý, hej. Najlepší. Dobre, ta dodávka je ale ráno pomalá. Musím dávať pozor, aby nezabil jeho teraz, lebo som dosť vysoko. Dobre, jednu gumu dole. Druhá, rýchle, ďalej, ďalej. Bum, bum. Vyšiel teraz vlak, že by ho zastavil. No pomaly. No nejde to rýchlejšie. Kúrnik, čo po mne búraš, kúr, ty chceš guľku do hlavy, alebo čo? Teba to baví ma strieľať? No dobre, dostaneš niečo. Aj ty. Ja s tým nemám problém zabiť človeka, toho som toľkých ľudí zabil aj v realite. Bohužiaľ minulých životov, v tomto ani raz, ale sú mŕtvi, sú. Čak z tých životov som už aj ja mŕtvi. Nemám problém sa s tým pochváliť, že som spolupracoval so Satanom. A dneska už to nerobím, ale on sa odvrátil k Bohu. Ale vidíte, GTAčko hrajem, pozor, nesmiem mu streliť. OK. Rýchle. Teraz rýchlo. Nie! Piča. OK, mám ho. Ečko. Ečko, čo je? Není mŕtvý snad. Čak keby bol, tak by mi to nenavrhlo. Dobre, ide do dodávky. V podstate ono ide o to, jak... Prečo mi to... Zmenšilo bounty, keď som ho nezabil? Som mal zostať za mnou 130 tisíc. Si oni ho zabili, hajzli. A však ja mám v dodávke, čo sa deje. Viem, že som ho strelil do ruky, možno to bola chyba, že vytrvácal medzi tým, keď dostal ten elektrický šok. Takže možno, že čo ho musím odviesť do krematória, toto by sa práve stať nemalo. Som to dojebal. A prišiel som o 129 tisíc za svoju blbosť. Bo my keď ono dáme ten elektrický prúd, on by umrieť nemal. Nevadí. Stalo sa. Že ja som ho strelil do ruky, on vystúpil z auta, nič nerobil, ja som ho vtedy mal, one, toto. Tuto akurát mám tam trail pri onom, ale že nemám tú motorku. No dobre. Toto ma trošku naštvalo. Len 32 tisíc za one, lebo... Mojím cieľom nebolo ho zabiť. Len vystrašiť. Dobre, dám vám strich. Vypne nahrávanie a znova zapnem. Nož. Viete čo, cítim sa zdrvene. Ako policajt som zlyhal na plnej čiare, zabil som niekde človeka. A to som spraviť nechcel. Ideme si dať ešte jednu bountynu. Aby sme to napravili a tentokrát vám sľubujem, že snáď, len dúfam, že nesľubujem niečo, čo nedokážem splniť, pravda? Že už ho nezabijem, tú dotyčnú bautinu. To je pizza služba. Budeme voziť pizzu, ale na streame. To do videa nechcem, to sú aktivity voľné, takže... Bang, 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 a špina je preč, bang, a špina je preč, bang, a špina je preč.
GTA 6 má veľký problém, ID vydal nové video, OK. A ja mám pocit, že ID sa len na GTA 6 nejako priživuje. Ach, ty tiež, takže. Dobre, ja doktor, toto sme zabili, aj to tu je písané. To som nechcel samozrejme, ale stalo sa. Ja niečo peca. Teeth out of bank customers' mouths. You know how expensive teeth are? Okay, môžeme ísť za to. V podstate to sú jak ten Franklin contract mise, že my proste sadneme do dodávky, budeme hľadať tých typkov, samozrejme, že ma to dá niekde až Palette Bay blízko. Neviem, jak sa tá oblasť volá, sorry. Kde som tam mohol ísť aj s Deluxom, lebo ono tú dodávku že vraj spávne nejaký vodič tam, no, doveze. Keď to spravíte. No len dúfam, že tentokrát ho zavrame ozaj do basy, nech si ukážeme, ako to funguje. Lebo to, že som ho zaviezol do krematória a miesto 129 získal len 32 tisíc, mi nestačí. Potom mi nevráti to, čo som do toho updateu investoval, proste. Tápeme sa. No týpek práve vykráda banku, my sme už skoro tam, jak som pokopil. Ja som to samozrejme strihol, aby ste nevideli, jak jazdím, ako nahrávka tu, akože nahrávka, ako idem tam, je. Ale to nie je dôležité práve. Pre vás nie. O, dobre, toto nechám, jak je. Tu budem musieť vystrieľať týchto kokotov. Tý piček. Možno iba kokotov snáš. Tu mám neobmedzený možnosť smrti, takže tu mi to je úplne jedno, že ma zabijú. No dúfam, že ten dotyčný si to aspoň vychutná, keď to už urobí. Jak teraz. Viem, prečo idú po policajtovi policajti, akože po policajtoch. To proste nechápem, že my tam ideme zadržať človeka a máme z toho wanted level, no. To je trošku blbé Rockstar, že akože takto si serete do huby, že policajné DOC, že hráte sa za policajtov. Aj keď neoficiálni a idú po vás oficiálni fízli. To je proste. O, ja som si myslel, že to je bautina. Tak som nestrieľal. Tak jaj bože. Za čo ma ty trestáš? No ja si... My dvaja vieme, páne, prečo, takže... Je to z minulých životov. Že to riešiť nebudem. Okej, okay, až čo? By tam mala byť bautina. Takže ju zasiahnem len šokom. No, mŕtvy by ma byť nemal. No, ale vidíte. Ja som tam spravil chybu, že on tam klečal, tak ja som ho mal hneď zatknúť. A ja som ešte do neho trafil prúd, tak ho to zabilo už, lebo on už krvácal. No, takže keď som do neho strelil gulku, tak ja som ho nemal proste... Chápeme sa. Skúsim, či v tejto situácii, keď sme ho zatkli, či môžeme zavolať Lestra, keď idú po nás tí fízli. Takže Lester to bude brať ako únos, tak nám to asi neskváli, že? No jasné. Lester, ty si hajzel! Však ten týpek je kriminálnik! Dobre, ja sa strasem fízlov, toho ešte nechám. Ja si tuším, jak sa ich strasem. Typka nevidíme, lebo on je v celé PPZ-ke. Viete, ale keď vykrádal banku, prečo polícia nejde po ňom? Ale ide po nás. Toto nerozumiem. My sme ho zadržali priebežne a polícia ide po nás. To sú aj nejakí skorumpovaní debili. My by ho nechali vykrádnuť banku.
Toto je proste voprús. To musím uznať. Jeho gule, by nám to povedal môj nebojí prastrico, ktorému hovoril som strico. Tak kto ma pozná, asi vie, o koho ide, že? Kto nie, tak nepovím. Na čo? Nemusíte to vedieť. To je moje tajomstvo úspechu. Nemusíte to vedieť, na čo? Keby mal aj veľa peňazí, ja vám ich nepriznám, ale nemám ich, takže... V každom prípade ich nemám. A nebudem vyprávať, že nemám, lebo nebudem mať nikdy. Mám peňazí toľko, koľko potrebujem. Či v GTAčku, alebo aj v reálu. Ale v GTAčku im mám o mnoho viac. To je pravda. Alebo aj v reálu. Nemusím vykrádať banky a robiť hovadiny, jak tuto a robiť hejsty, ako v GTA. Proste dá sa to aj legálnym spôsobom, však som vám o tom točil video, jak môže mať milión každý Slovák. A čekaj ešte skore, lebo tam, keď investujete v českých peniazoch, to je možnejšie. Lenže český milión nedá eura nič. Lebo proti sa mať viac, bude milión dolárov alebo milión eur. V každom prípade, vychutnajte si stream. No, už som tu, pri našej PPZ-ke. Samozrejme, akurát vidíte, ako sme došli. Tuto čikmolke ho zavrú, to bude rasizmus aj vyšitý. A už len sedí a čaká na súdny proces, môže si tam spýtovať svedomie. A takto v podstate fungujú aj tí agenti, oni ich zoberú, tuto ich zavrú a je to. No v každom prípade, ja vám vypnem nahrávanie a znova zapnem, lebo ideme na poslednú etapu tohto videa. Potom sa pôjdem najesť, spracujem video a idem na hex. No, som späť u tohto videa. A teraz už nejdeme riešiť žiadne bautiny, inak tých 40 000 mi zarátalo. Pozriem sa na zázname z videa. Ale my proste tuto môžeme opustiť o fajsku, to nechceme, to sú schody. Ja sa chcem dostať do tej garáže, či tu mám to policajný oni. To. Áno, je tu, je tu. Za auta sem zmestíme, takže možno to, čo je v akcii, ešte kúpim. Ale určite to nebude na videu, ale musím niečo na to zarobiť, takže... My si zapneme majaky a ideme ho otestovať, jehe! Nemusíme stať na červenej, máme legálne policajnú káru. Môžeme tuto spokutovať týpka? Nemôžeme. Škoda. To tuším ani na fajmemku nejde, takže... Are strictly off the books, and my colleagues on the force are too preoccupied with their circular jerkabations to pay any attention. I need some boots on the ground, someone I can trust. Consider it. Hit me up and I'll be in touch. Dobre, volal nám oni, asi Vincent. Takže tieto misie môžeme proste robiť pre neho. Stíším to samozrejme, aby ste ma počuli. Na PS4 by to bolo problém aj na PS5, samozrejme v mojej izbe mám len PS5, takže... Skláne, či by mi išiel s týmto urobiť thumbnail, s tým policajným autom. Bola by to prdel, keby áno. Tým metrál, nejde. A ide! A kam? A, jebem na ňo. Radšej ho urobím z motorku. Ale aj prosím vygooglím, čo ako. Dáme bečko, bo raz za neviem koľkých minút môžeme za 25 000 robiť tú misiu. Ja my musíme byť zaregistrovaní v KO, tak to je jasné. Bo nesmieme byť. Bečko. Nesmieme byť boss. Hey, dispatch work. Dobre, už nám to dalo nejakú tú dispatch misii. Než tam dojdem to strínem, lebo asi nie ste zvedaví na to, ako sa naháňam policajnom aute a jazdím na červenú a neviem čo. Čo je v GTAčke bežná rutina aj bez toho. No už sme skoro tam, to dlhý strih veru nebol. Ideme cez územie gangov, to sa mi nejako extra nepáči, ale dobre.
No, som zvedavý, máte právo nevypovedať, to mám nacvičené už od asi mistra. Ó, policiáni, muď! Kobra 11! Tá Kobra 11 ma nebaví tak, jak komisár Rex, ale... Aj keď niekto píše, že Rex je na prd, alebo hovorí, a tak mňa to nezaujíma, ja to mám uriti. Ani hnúť! To bol útok na verejného činiteľa, videli ste to? Pozor. Som im to naskal podpálil. Zatre sme ma zabili. Polícia! Ty má mrde. Aha, my to musíme zaniesť Vincentovi, okej. Okay. Ja som si myslel, že to tu budeme loviť nejakých tých kriminálov. My tu len krademe pre od nich a dáme to policajtom. Okej. Okay. A než tam dojde a nás si to ako strieľajú po policajtovi, asi vidieť nechcete, tak to strihnem. No, už sme skoro tam, ešte 60 mil do cieľa. Ja zase to neprepol na kilometre, aj keď to ide na čo. Lenže v každom prípade, čo sa tohto týka, musím povedať, že som zbytočne dal 3 milióny, mohol som milión ušetriť, pretože myslím si, že za tieto misie ani netreba auto s majakmi. Som kľudne mohol mať na ten dispatch mise aj to druhé, čo je teraz v akcii. Takže keď nemáte na takéto auto s majakmi, tak ľudia kupujte teraz, je to v akcii. Hento. Ja už si ho nekúpim, lebo mi stačí jedno. Odozdal som tu Typanovi a... Máme 25 tisíc a teraz skore, ak ja neviem koľko minút, dispatch misiu urobiť nemôžem, lebo je tam cooldown. Takže to proste nefunguje, že môžete točiť do nekonečna. Ale... To nevadí, pretože ja tak mám dojebané koleso. Tu som dostal teraz tých 40 tisíc za tú bautinu. V tom vidíte, jak to funguje. Predsa som ich dostal. I počkaj, ono mi to dáva niečo. Alebo mi to hovorí, že mám ten cooldown, že teraz nesmiem. OK, to je asi všetko z tohto videa. Pizzu si ukážeme na streame, keď sa mi podarí streamovať dneska, neviem. Ale tak pri najhoršom zajtra, ja si myslím, že tomu neuškodí. Takže keď sa vám toto video ľúbilo, dúfam, že áno. Dúfam, že zanecháte u mňa like. Dúfam, že necháte mi odber, pokiaľ u mňa ešte nemáte, takže treba ho nahodiť. Nahoď odber v každom prípade. Keď mi dáte dislike, mne to živý netrá, alebo srdčiče som radšej vďačný za lajčík. Zdieľajte video, aby ho videlo čo najviac ľudí. Či sa vôbec tento biznis vyplatí alebo nie, tak ja neviem, je to proste na vás. Ale keď vás baví naháňať kriminálnikov, tak určite si ho kúpte. A určite dispatch misie, tak tiež si myslím, že policajná kára nestojí za zle. Hovorím, keď som bol ochotný si pre video zarobiť 10 miliónov, tak ako vždycky, lebo to už je druhýkrát, čo som to na počítači zarobil, na konzole to bolo dohromady 3. Plus medzi tým, čo som pozarábal milióny a minul updaty, tak to tiež môžeme zarátať, že dokopy som určite zarobil aj cez 50 miliónov v tom GTAčku. A všetko som to vždycky rozjebal, takže tak. Takže teraz som chcel, aby mi zostala rezerva, to mi vyšlo, som za to vďačný, mám nejaké tie 2 mega. Takže proste to sa oplatí, takže takto. Neviem, či je to dobrý aj oný biznis, oproti Kajo Periku a oným. Casino Heistom je to slabota, ale Casino Heist nemôžete hrať solo. A Kajo Periko môžete hrať solo. Oproti Franklinovému updateu a Klackenberg Framerate je to tiež slabota. Ale myslím si, že je to dobré, jak to je.
A myslím si, že to môže byť aj správne, takže keď sa vám to ľúbilo, určite mi dajte ten like, zaslúžim si. Aj komentár, keď chcete niečo skritizovať alebo čo, kľude, ja si to prečítam. A nezabudnite vzdielať, aby to videlo fakt čo najviac ľudí, že takúto tému točím na GTAčko. A určite, keď ma chcete nejako podporiť, zatiaľ nemám super funkcie, lebo YouTube mi nedovolil zarábanie. Ani na reklamách nezarábam, keď vidíte toto video. Možno keď ho vidíte za pár rokov, tak je situácia iná, ale tomu neverím momentálne. Lebo mi to zrazu stúpalo prudko, zrazu mi to ide tak pomaly. Tak určite ma môžete dole v popise podporiť nejakým tým donatom, ale ja vás do ničoho nenútim, ale keď ma podporíte, budem rád. Spôsob nebudem taká socka, jak som. Čiže majte sa krásne, užívajte si život a teda čus u ďalšieho videa. Tschüss!